Sadni si. Kde si mám sadnúť? Ponúkni sa. 10 dekov cukru, polovička masla, 1 prašok do pečiva, pol deci rumu. Tak dosť. Slnko. Vzduch. Voda. Ja ti dám. Neblázni! Prestaň! Okamžite prestaň! Teda ty si taká vtipná, až to bolí, vieš? To bolo. Livenia, nohavice, obliekať a ideme. Nejdem, nikde nejdem. Prosím ťa, neruš moje kruhy, áno? Takže nejdeš. Nejdem. Aj tak dobre. Môžem si zatelefonovať? Prosím, nech sa páči. Haló? Prosím si Petra. Peter? Ahoj, tu Eva. Tak čo, ideme? Kam? Dobre, tak o 10 minút. Ahoj. Počkaj, akých 10 minút? Kam ideš? Dovolíš? Ahoj. No počkaj, no to mi musíš vysvetliť, kam ideš? Počkaj. Každý muž raz opustí svoj hotel, zdvihne sa a vyjde z dverí von. Život totiž nemal by byť hotel s výťahom a teplým paplónom. Prečo by som opúšťal svoj ušiak? Prečo by som mal výjsť z dverí von? Všetky prudké pohyby ma rušia. Nemilujem pouličný zvon. Vezmi sane, vezmi lyže, veď už čakajú nás drahí na horách. Prečo žena nevidí, že lyže pripína si iba samovrah? Vezmi loptu, vezmi plavky, už sa hrozne teším, drahý na polo. Neverím už na rozprávky, polo pre mňa nikdy nebolo. Každý muž by mal byť trochu mužom, aby svojej šanci šancu dal. Tam, kde žena dobýva svet rúžom, tam muž musí napnúť každý sval. Nechcem patriť medzi takých mužov, ktorí svalmi dobývajú svet. Nie som obor, som len váhou mušov, tak si vraví, nad môj fotel niet. Prečo žena nevidí, že lyže pripína si iba samovrah? Vezmi loptu, vezmi plavky, už sa hrozne teším, drahý na polo. Neverím už na rozprávky, polo pre mňa nikdy nebolo. Každý muž by mal byť trochu mužom, aby svojej šancu dal. Tam, kde žena dobýva svet rúžový, tam muž musí napnúť každý sval. Nechcem patriť medzi takých mužov, ktorí svalmi dobývajú svet. Nie som obor, som len váhou mušov,
si pravím, nad môj fotel nie. Počuj, a vieš ty vôbec plávať? To som ešte neskúšal. A čo tu vlastne mieniš robiť? Tak to si teda vyhod z hlavy. Okamžite to daj sa. Nechcem stredobodom pozornosti. Ľudia sa na nás pozerajú. To si mohol zrovna zobrať o to naučný slovník. Tak čo je? Vidím len nechprechaj, áno? Strašne ti to dlho trvá, ty babe. Potom mi nie. Poďme! Rýchlejšie! Neulievať sa! Poďme! Hej! Vy dvaja, čo tam robíte? Kúpeme sa! Čože? Čo sa? Kúpeme sa, veď sme na kúpalisku. Oni sa kúpu! Kúpu sa! Vieš sa, čo si stane? Pozvoni! Marš! Poďme! Rozumeli ste? Hej! Hej, dvaja! Poďme! Vyjdete! Ja